Nech vyskúša mikrofón. Nie, vydrž sekundu. Začne omša klasickým spôsobom. Na konci po požehnaní bude teda zase zatrúbenie a potom bude nejaká polovnícka hymna a po nej teda to všetko už oficiálne ukončíme a prejdeme do neoficiálne. Truba, či deje?
Vážený pán farár, vážení hostia, milí poľovníci, priatelia prírody a všetci tu prítomní, srdečne vás vítam na dnešnej svätej omši, ktorá sa koná v príležitosti posviacky kaplnky svätého Huberta, ktorá bola postavená v roku 1998 a nachádza sa za obcov Santovka v Malinovskej časti, v lokalite zvanej Červený majer. Po svätej omši vás pozývam na pohostenie v mene poľovníckeho združenia Svätý Hubert Malinovec, ktoré sa koná a je pripravené tu v parku vedľa kostolíka. Teraz bude nasledovať poľovnícka básnička, ktorú predniesie pán Pavel Foltán, a po básničke odovzdávame slovo dôstojnému pánovi farárovi. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Páči sa. Poľovnícky rok. Život poľovnícky sa má krása, radosť, zachováva sviežosť, náladu aj mladosť. V lese, lebo v poli po okraje každý, najkrajšie spomienky uchová si navždy. Či je jaro, leto, jeseň, lebo zima, každý jedno cíti, len jediné vníma. Niet krajšieho v svete, než prírody krása. Klame seba každý, kto snad iné hlása. Poľovnícky život dáva nám aj dary. Každý sa im teší, mladý, lebo starý. Dary tieto, ale zaslúžiť si treba. Pamätať aj na zver a nie len na seba. V januári mrazy bývajú vždy silné, dozeraj na revír a prikrmuj pilne. Líšky majú produkt cenný v tomto čase. Teraz ich odstreluj a nie jara krása. Február je mesiac odpočinku pre zver. Ty však občas výjdi, pytliakom ju nezver. A ku koncu zimy na sol tiež pomysli, nabiť ňou slaniska, nech máš čas na mysli. V marci prichádzajú prví posly vesny. Dlhozobky sluky preťahujú lesmi. Pri západe slnka, keď hlas drozda stíchne, kontúra nejednej oblohou sa mihne. V apríli zas hlucháň spieva lásky pieseň. Za ranného šera rozptýli ti tieseň. A hneď priskakuješ rozochvený divne, až prídeš na dostrel a puška sa zdvihne. Srnce začnú v máji hľadať lesné lúčky. Tvoria so srnkami dvojice ich lúčky. Prekrásny to obraz, sám sebe hovoríš. Na kapitálneho už teraz sa tešíš. V júni preveď srncov, výradových odstrel. Poruje až toho, ktorý v sile dozrel. Takto káže zákon, nikde nepísaný, poľovníkom správnym, veľmi dobre známy. V kukuriciach, ovsoch, diviaky sa pasú, v júli na ne porujú, neskôr už niet času. Pri rybníčkoch, riekach hniezdia divé kačky, ak si dobrý strelec, máš hneď plné háčky. Začiatkom augusta končírujú srnčie. Teraz ostrel srncov, čo si nechal prvšie. Za tým ťa čakajú v kradloch jarabice,
vyhľadávaš polia, role kukurice. V septembri ich loviť odporúča každý, až keď sú dospelé, pamätaj si navždy. Ku koncu mesiaca začne jeleň ručať, najkrajšie to chvíle poľovníctva pečať. Október je mesiac, kedy začnú hony. Pritom nezabudni ani staré srny. Uprav správny pomer, mladé pritom šetri a pamätaj stále jeden najviac na tri. V novembri vrcholia hony na zajace. Spolu s bažantami dajú hodne práce. Pre bažantky zásyp nech ti nejde zmysle, zveri raticovej uprav znovu jasle. V decembri ich naplň, bo začína zima. Hony aj tak končia a sezóna s nima. Teraz odstres... Teraz začne starosť o zver, hlade v núdzi. Odmenou za radosť nebuď ku ním cudzí. Priateľom im ostaň starostlivým otcom, ďatelinou, senom a jadrným ovsom, naplnej krmelce z vlastnej snahy svojej. Odmenou ti bude na rok krásna trofej. Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Drahé sestry, bratia, milé deti, domáci, hostia, všetkých vás srdečne vítam v tomto chráme. Pozdravujem vás, ktorí sa s nami spájate aj prostredníctvom internetu. Dnešný večer, kedy sa schádzame na tejto svätej omši, už vigílii zajtrajšej 11. nedele, ktorá je obetovaná za poľovnícke združenie. Začnime túto svätú omšu stíšením a vo chvíľke ticha uznajme a oľutujme všetky naše hriechy a previnenia, aby sme túto svätú omšu slávili s úprimným a kajúcim srdcom. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami
a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Pane Bože, kráľ nebeský, Boh Otec všemohúci, Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty snímaš hriechy sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca. Modlíme sa. Bože, sila tých, čo v Teba dúfajú, bez Teba ľudská slabosť nič nezmôže. Vypočuj naše prosby a ustavične nám pomáhaj svojou milosťou, aby sme verne plnili Tvoje prikázania a tak sa Ti páčili zmýšľaním i skutkami. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Exodus. Synovia Izraela prišli na Sinajskú púšť a tam sa utáborili. Tam na úpätí vrchu si Izrael postavil stany. Mojžiš vystúpil k Bohu, Pán ho zavolal z vrchu a povedal: Toto povieš domu Jakuba a oznámiš synom Izraela. Sami ste videli, čo som urobil Egypťanom, ako som vás niesol na orlých krídlach a priviedol k sebe. Ak teda budete počuť môj hlas a zanechávať moju zmluvu, budete mojim vlastníctvom medzi všetkými národmi, lebo moja je celá zem. Budete mi kráľovstvom kňazov a svätým národom. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Amen.
Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rimanom. Bratia, Kristus zomrel v určenom čase za bezbožných, keď sme boli ešte bezmocní. Sotva kto vie, zomrie za spravodlivého, hoci za dobrého by azda niekto odhodlal umrieť. Ale Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešnici. Tým skôr sa teda skrze Neho zachránime od hnevu teraz, keď sme už ospravedlnení Jeho krvou. Lebo ak sme boli zmierení s Bohom smrťou Jeho Syna vtedy, keď sme boli nepriateľmi, tým skôr už ako zmierení budeme spasení Jeho životom. A nie len to, ešte sa aj chválime Bohom skrze nášho Pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme teraz dosiahli zmierenie. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Priblížilo sa Božie kráľovstvo, kajajte sa, verte evanjelium. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš videl zástupy, zľutoval sa nad nimi, lebo boli zmorené a sklesnuté ako ovce bez pastiera. Vtedy povedal svojim učeníkom: žatva je veľká, ale robotníkov málo. Preto proste Pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Zvolal svojich 12 učeníkov a dal im moc nad nečistými duchmi, aby ich vyháňali a uzdravovali každý neduch a každú chorobu. A toto sú mená 12 apoštolov. Prvý Šimon zvaný Peter, jeho brat Ondrej, Jakub Zebedejov, jeho brat Ján, Filip a Bartolomej, Tomáš a mýtnik Matúš, Jakub Alfejov a Tadeáš, Šimon Kananejský a Judáš Iškariótsky, ktorý ho potom zradil. Týchto 12 Ježiš vyslal a prikázal im: k pohanom nezabočujte a do samarijských miest nevchádzajte. Choďte radšej k ovciam strateným z domu Izraela. Choďte a hlásajte: priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Chorých uzdravujte, mŕtvych krieste. Malomocných očisťujte, zlých duchov vyháňajte. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Počuli sme slovo Pánovo. Drahé sestry, bratia, deti, schádzame sa tu dnes pozvanie našich poľovníkov. Teším sa, ja môžem byť v zelenom, trošku sa pripodobniť k tomuto spoločenstvu. Ale schádzame sa tu aj na pozvanie nášho Pána, ktorý nás volá k svojmu oltáru. A je nás tu trošku viac, ako nás tu býva obyčajne v nedeľu o 8 ráno, čo je naozaj vždy také niečo, čo poteší. Pozerám aj na tento zástup, ktorý je predo mnou. Zástup je aj v dnešnom evanjeliu, v dnešnom Božom slove. Ježiš, keď vidí zástupy, však vidí aj niečo, čo ostatní nevidia. Učeníci videli množstvo ľudí, ale Ježiš vidí ovce bez pastiera. Učeníci vidia dav a Ježiš má pred sebou konkrétnych ľudí s tými ich konkrétnymi osudmi. To je zaujímavé, pretože človek naozaj vždy vidí to, čo hľadá. Na to, na čo má ten svoj pohľad upretý, na čo ten svoj zrak, môžeme povedať, že vycvičí. Taký poľovník ide lesom a tiež si všíma stopy, ktoré možno väčšina z nás prehliadla. Vie čítať krajinu,
Vie rozpoznať pohyb zvery, pozná zmenu ich správania, zmenu života, ktoré sú pre nás neviditeľné. Ako tak veľmi krásne zaznelo aj v tej básni pred Svetou omšou, že čo si tak všíma, čo robí počas toho roka, o čom bežný človek nemá ani poňatia. Ale nejde len o dobrý zrak, je o skúsenosť, pozornosť. A to je potrebné aj v tom duchovnom živote. Niektorí ľudia sa pozerajú na svet a vidia udalosti. Iní sa naučia vidieť do človeka. Dokážu rozpoznať jeho samotu, zápas, bolesť, také jeho vnútorné hľadanie, aj keď o tom on sám nehovorí. Takýto pohľad má aj Kristus v dnešnom evanjeliu. A možno práve aj preto pred tým poslaním apoštolov, ktorom bola reč v tom dnešnom Božom slove, prichádza modlitba. Modlitba nie je však totiž iba rozhovor s Bohom, ale môžeme povedať, že je to taká škola pohľadu. Človek sa v nej postupne učí vidieť svet Božími očami. To, za čo sa modlí, to, čo považuje za dôležité, predkladá v Bohu a znova opakuje, znova na to upriamuje svoju pozornosť a až to v jeho srdci začne opäť rásť a rozvíjať sa. Dnes sa modlíme za naše poľovnícke združenie. A vieme, že poľovníctvo na Slovensku nikdy nebolo len otázkou lovu. V najlepšej tradícii bolo spojené so starostlivosťou o krajinu, o les, o rovnováhu v prírode. A vyžadovalo si od svojich členov schopnosť pozerať sa ďalej, než na vlastný osobný prospech a všímať si širšie súvislosti. A takúto súvislosť všímať si, vidieť širšie, vidieť nielen dav, ale aj vidieť človeka je niečo, čo myslím si, že dnes sa očakáva, čo potrebujeme aj my, kresťania. Potrebujeme sa znovu naučiť vidieť. Vidieť veci, ktoré zostávajú skryté. Vidieť ľudí, ich príbehy, ktorí potrebujú pomoc. Avšak aj vidieť Božie pôsobenie tam, kde ho možno iní nevidia. Vidieť ho aj v prírode. Lebo človek, ako som už niekoľkokrát zdôraznil, sa vždy nakoniec stáva tým, na čo sa najčastejšie pozerá. Ak sa pozeráme iba na seba, náš svet sa zmenší na naše starosti. A možno prilneme iba k vlastnému egoizmu a sebectvu. Ak sa pozeráme na Boha, začneme vidieť druhých, začneme vidieť tých okolo seba. Tak dávnejšie som čítal jeden príbeh o tom, ako raz jeden Indián navštívil svojho priateľa v meste. Keď sa tak prechádzajú spolu s tým svojim bielým bratom po meste, tak Indián tak chvíľku zastane a vraví: niekde tu cvrliká cvrček. Ten jeho priateľ hovorí: žiadneho nepočujem, žiadny cvrček tu nie je, určite sa mýliš. A ten Indián chvíľku počúva a potom príde k nejakému lístiu, to rozhrnie a tam naozaj cvrlikal cvrček. A ten jeho priateľ teda prikývol: mal si pravdu. V Indiáni máte oveľa lepšie rozvinuté tieto zmysly a počujete zvuky prírody, než my bieli. Ale ten Indián sa zasmial, vytiahol z vrecka 50 centov a hodil ich na dlažbu chodníka. A tento cvengot bol tikší než to cvrlikanie cvrčka. Napriek tomu sa množstvo ľudí otočilo a počúvalo, že čo sa deje. A po chvíli jeden prišiel okolo a tú 50 centovku si zobral. A Indián sa tak usmiel, vraví: nejde o to, čo má kto vycvičené. Každý počujeme, vidíme, nachádzame to, čo chceme vidieť. Drahí bratia a sestry, to Ježišovo evanjelium nás dnes pozýva práve k takémuto zmenu pohľadu. Nie je náhodou teda sa všetko začína tým, že aj Ježiš sa zastaví a pozerá sa na zástup, ktorý má pred sebou. A možno tou najväčšou milosťou nie sú aj tie zázraky, o ktorých hovorilo to Božie slovo, ktoré konali potom apoštoli, o tom uzdravovaní, o tom vyháňaní zlých duchov, kriesení mŕtvych, ale o tom, že ľudia sa naučili vidieť hlbšie. Dnes, keď sa modlíme za naše poľovnícke združenie, myslíme trošku možno viac aj na prírodu, na svet okolo seba. Nemyslíme iba na seba a učíme sa vidieť očami nie len egoizmu, ale práve naopak. Očami iných. Očami druhých ľudí. Očami všetkých živých bytostí a vidieť aj ten veľký dar, ktorý nám dá Boh v tomto svete, v prírode, v jeho tvoroch a všetkom tom, čo pre nás stvoril. Amen.
Bratia a sestry, spoločne vyznajme našu vieru. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil z zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Amen. Bratia a sestry, sme Boží ľud a máme účasť na Kristovom kňazstve. Preto sa s dôverou modlíme. Pane, Ty si povedal, žatva je veľká, ale robotníkov je málo. Vzbuď v mladých ľuďoch kňazské povolanie, aby Tvoj ľud nebol ako ovce bez pastiera. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty si svojou smrťou zmieril svet so svojím Otcom. Pomôž národom riešiť sporné veci nie silou zbraní, ale cestou mieru a vzájomnou dohodou. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty si dal svojim učeníkom moc uzdravovať chorých. Žehnaj všetkých, čo liečia chorých a starajú sa o nich. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty si vyvolil 12, upevňuj našu príslušnosť k Tvojej cirkvi, aby sa Ti nik z nás nestal neverným. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, Ty dávaš večný život svojim veriacim. Uveď do blaženosti svojho nebeského kráľovstva našich zosnulých. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, vyslíš naše prosby a pomáhaj nám v žičnosti, aby sme boli na osoch všetkým našim bratom a sestrám, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu z tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Bože, chlieb a víno, ktoré nám dávaš za telesný pokrm, ktorý živí naše telo a premieňaš ich na sviatosť, ktorá nás posvecuje, daj prosíme, aby sme z nich čerpali vždy novú silu pre telo i pre dušu, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami.
i s duchom Tvojim. Hore srdcia, máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a večný Bože. Lebo si tak súcitne miloval svet, že si nám poslal vykupiteľa, ktorý nám bol podobný vo všetkom okrem hriechu, aby si aj v nás mohol milovať, čo si obľúbil vo svojom synovi. Veď pre jeho poslušnosť navrátil si nám svoje dary, ktoré sme stratili neposlušnosťou a hriechom. Preto ťa aj my, Pane, spolu so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a radostne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a zdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich. Znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Miery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Levom, s naším biskupom Marianom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na skriesenie na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote
v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udele svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Pokoj s tebou. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Modlíme sa. Pane, toto sveté prijímanie naznačuje, že veriaci sú zjednotení v Tebe. Daj prosím, aby táto sviatosť Tvojej cirkvi vytvárala účinnú jednotu skrze Krista nášho Pána. Amen. Prosíme ťa, veľkňaz Kriste, daj nám nových svätých kňazov, lebo len z Eucharistie nové ľudstvo zbožne žije, lebo len z Tvojej obety sa náš svet znova posvetí. Amen. Pod Tvoju ochranu sa utiekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb, pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna, požehnaná. Amen. Sestry, bratia, vypočujte si ešte farské oznamy a úmysly svätých homší na nasledujúci týždeň. V pondelok domov dôchodcov, tu v Malinovci 9:30 na úmysel. Útorok do Madice 18:00 zosnulý Anton Mesároš rodičia. Streda Santovka 18:00 zosnulý Miroslav Gorál. Štvrtok do Madice 18:00 zosnulá rodina Ujlakijová. V piatok Santovka 18:00 za zdravie a Božie požehnanie pre rodinu. Sobota Bory o 17:00 na úmysel. Budúca nedeľa bude 12. nedeľou v období cez rok. Sväté omše tu v Malinovci o 8:00 zosnulý Ondrej Ridzoň, do Madice o 9:00 zosnulá Elena Valentová a Santovka o 10:00 zosnulá Anna Cestická. Svätú omšu z farského kostola bude možné sledovať online nedeľu o 10:30. Dnešnú nedeľu zajtrajšiu nedeľu sa môžeme zapojiť do zbierky na energie. Toľko oznámy. Nakoniec by som rád poďakoval nášmu poľovníckemu združeniu za pozvanie, aj za usporiadanie tejto slávnosti, aj za to všetko, čo pre nás ešte pripravili, k čomu nás ešte pozývajú. Prajem nám naozaj, aby sme tvorili dobré spoločenstvo a boli všímaví k prírode,
Pánovi a aj k sebe navzájom. K tomu príjmite toto požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom.
Nie, tam nie chcę Bunka nie chcę.